Ahojte a vítajte pri sledovaní ďalšej časti servisného tutoriálu k dvojtaktným krovinorezom. Konkrétne tento servisný tutoriál nahrávam s krovinorezom Honda UMT 28D, ktorý bol vyrobený v roku 1999, ale akékoľvek poznatky alebo drvivú väčšinu z poznatkov, ktoré nadobudnete, môžete aplikovať na akýkoľvek dvojtaktný krovinorez. V dnešnej časti sa budeme venovať novej žacej hlave. Pred 3 rokmi som kupoval novú žaciu hlavu zo značky Oregon, ale po 3 rokoch došlo k jej poškodeniu, čiže som musel pristúpiť ku kúpe novej a rozhodol som sa investovať do žacej hlavy, ktorá nesie značku Shindaiwa alebo Echo, konkrétne Shindaiwa Speedfit 400. Musím povedať, že som nešiel do originálu, originál stojí vyše 50 eur, lebo som si nebol istý, či bude vhodný pre konkrétne tento typ Honda krovinorezu. Tak som kúpil klon na čínskom portáli AliExpress a kúpil som ho bez adaptérov, čiže za 10 eur nejakých, bez toho, aby mi účtovali akékoľvek poštovné. Tých 10 eur som bol ochotný risknúť, stratiť, ak by sa nedal nainštalovať. Ale vám odporúčam kúpiť sadu aj s adaptérmi, stojí necelých 20 eur, pretože je tam aj adaptér, ktorý potrebujete konkrétne ku tomuto modelu Honda UMT 28D. Ja som musel dodatočne tento adaptér dokúpiť, pretože ako som zistil, tak adaptér, ktorý bol pôvodne pri žacej hlave Oregon, nebol kompatibilný. Dôvod, prečo som pred 3 rokmi menil pôvodnú žacú hlavu Honda, nebol ten, že by bola poškodená po vyše 20 rokoch, fungovala perfektne, ale doba pokročila a nastala doba poloautomatických žacích hlav, ktoré vysúvajú lánko jemným klepnutím o zem. Toto bol ešte mechanický systém, čiže za každým, keď vám došlo k opotrebeniu lánka, tak bolo nevyhnutné krovinorez zastaviť, uvoľniť túto skrutku, povytiahnuť lánko a opätovne skrutku utiahnuť. Čiže bolo to nepraktické, preto som pred 3 rokmi menil žaciu hlavu za žaciu hlavu Oregon Lighting Load 559060, vtedy stála 24 eur, teraz už stojí 35 eur, ktorá je vhodná do hrúbky lánka až 3 mm a je vhodná pre krovinorezy s kubatúrou do 33 cm kubických. Ale ukázalo sa, a pritom som s ňou nepracoval príliš veľa, že po menej ako 3 rokoch došlo k jej poškodeniu tu dole a mechanizmus, ktorým klepete vlastne o zem a rýchlosť otáčania žacej hlavy potom vysúval lánko, dochádzalo k jeho poškodeniu a k jeho zablokovaniu či už hlinou alebo nejakými drobnými kamienkami. Tieto žacie hlavy mali sadu podobných adaptérov ako je tento, ľavotočový závit M8. Tento adaptér ste naskrutkovali sem alebo iný, ak ste mali iný krovinorez, pretože je to univerzálna žacia hlava pre rôzne krovinorezy a mohli ste fungovať. Myslel som, že tieto adaptéry budú fungovať aj na novú žaciu hlavu Shindaiwa, aj keď to nie je originál, ako som spomínal, je to čínsky klon, ale veľmi kvalitne vyzerá, tak uvidím, či vydrží 1 sezónu, alebo 3, alebo koľko. A kúpil som bez adaptérov za 10 eur. Ale tento adaptér tam samozrejme nepasuje, takže musel som hľadať alternatívu. Najprv vám však vysvetlím, prečo som sa rozhodol pre túto žaciu hlavu. Videl som množstvo servisných technikov, rôznych youtuberov, ktorí tieto Shindaiwa žacie hlavy alebo Echo, je to japonská značka, veľmi chvália a Speedfit 400, Speedfit je vlastne skratka pre svojím spôsobom pre rýchlo navíjanie. Má to mechanizmus, kedy na tejto žacej hlave v hornej časti máte 2 šipky, ktoré nastavíte tak, aby boli nastavené na dierky a jednoducho, ak vám dôjde lánko, tak to lánko prevlečiete z jednej strany na druhú a následne otáčaním tejto hornej časti, pričom môže byť žacia hlava namontovaná na krovinoreze, otáčaním žacej hlavy navíjate veľmi jednoducho, otáčaním doprava navíjate lánko až na potrebnú dĺžku. Čiže, a samozrejme funguje to na podobnom princípe ako všetky ostatné poloautomatické žacie hlavy, napríklad od štýlu, že keď je krovinorez zaštartovaný a žacia hlava sa otáča, klepnete o zem a vlastne rýchlosť otáčania tejto žacie hlavy vysunie lánko. Teraz dodám ešte jednu dôležitú poznámku k tomu adaptéru, ktorý som musel dokúpiť a našiel som alternatívu. Je to sada pre krovinorezy Domar a Makita.
Je to, názov má to Adapter Kit Comfort Trim Medium a číslo je 381.224.230 a obsahuje 3 adaptery. Takéto a jeden tento a tento je presne ten, ktorý je vhodný. Oba závity sú ľavotočivé, dole je M10 a hore je M8 a veľmi jednoducho ho inštalujete na žaciu hlavu. A takto to následne inštalujete sem. Pre tých, ktorých by to zaujímalo, doplním ešte údaj o veľkosti. Pôvodná žacia hlava Honda mala priemer zhruba 12,5 necelých centimetra a hrúbku necelých 7. Žacia hlava, ktorú som kúpil pred 3 rokmi, Oregon Lighting Load, tá mala priemer nejakých 10,5 cm zhruba a hrúbku 6,5 orientačne. A nová žacia hlava, ktorá je klonom japonskej hlavy Echo alebo Shindaiwa Speedfit 400, má priemer v najširšom mieste takisto 10,3 mm zhruba a hrúbku necelých 6, orientačne 6 cm. Pristúpime k samotnej inštalácii na Crovinores Honda UMT 28D. Budeme k tomu potrebovať adaptéry, ktoré boli súčasťou Crovinoresu a takisto túto podložku, ktorá sa zvyčajne používa len, ak montujete žací kotúč kovy, či už trojcípy alebo štvorcípy, ale teraz bude potrebná ako vymedzovacia podložka k tejto novej žacej hlave. Budeme potrebovať takisto krížový skrutkovač, čo najúžší, tak aby vám bol schopný zafixovať, zablokovať cez hornú dieru práve túto podložku. Nasadíme si ju takto, týmto smerom. Zafixujeme si ju proti pohybu a nasadíme takisto túto podložku, takto. A až následne inštalujeme žaciu hlavu Shindaiwa Speedfit 400, na ktorú sme už inštalovali adaptér, ktorý som mimochodom kúpil veľmi výhodne od renomovanej firmy Dolmar Makita. Stál ma s poštovným 5 eur, čiže sada 3 adaptérov stála len menej ako 3 eurá. A keďže je to ľavotočivý závit, tak inštalujeme hlavu týmto štýlom. Máme ju nainštalovanú. V porovnaní s predchádzajúcou žacou hlavou ten priestor tu je trošku väčší, tak sám som zvedavý, či sa tam nebude náhodou namotávať tráva pri kosení. To ukáže až prax.